Qua minus 1. Enter. Sono cose che fate in Illustrator che non potete fare in Illustrator, ok? Però quando si parla di disegno bidimensionale. Ahojte, vlastne teraz sme na takej hodine, kde sa učíme 3D modelovanie a pracujeme v programe Rhinoceros a vlastne ukázal nám takú vec, že ako máme robiť línie. Proste vlastne nás učil základy. my to už máme. A my to máme skôr ako ostatní. Pozrite a sa. hovoril to po taliansky. Máme takú krásnu šipku. Sme hrozne šikovné. Dámy a páni, toto nie je hororové pokračovanie nášho seriálu. Toto je len bežný večer v Ríme. Kedy nám z ničoho nič znova vypadla elektrika počas toho, ako sa nám pralo prádlo a mali sme milión povinností, vlastne nejde nám ani internet, nejde nám ani svetlo, takže sa nemôžeme ani umývať a nejde nám ani chladnička. A nemôžeme ani prať, ani si spraviť rozvrh na zajtra, ani si nabiť telefóny, ani nič, len spať. No ale aby sme to zhrnuli, dnešný deň, krásny, Maria, nech nás vidia troška, Mária, no. Aby sme to zhrnuli, dnešný aby nás videli troška. Dnešný deň sme mali fajn, i keď zobudili sme sa tak, že vlastne som si hneď prečítala mail, že o hodinu a pol máme byť v škole, tak som im napísala, že to teda nie je možné, že my tam o hodinu a pol teda nebudeme a potom sme prišli do školy neskôr a zistili sme, že tam budeme až do večera, prišli sme domov o 8, ale konečne sme našli predmety, ktoré sme doma ešte nemali, kde sa niečo nové aj naučíme a vlastne budeme sa učiť po taliansky robiť v, ako to bolo? Capatimele. Ja je to, aha. Capatimele si. Tak je to? Nie, aka. Akatimele. Pardon, Akatiemele. Akatiemele. Akatiemele to je HTML. Vlastne po taliansky. Si je. A ešte čo? No, ježiš, tak to som aká krásna. Zaraz za chvíľu postavím to, čo čakujem. Poznám tvoj mobil. Okay. Mária vám chcela ešte niečo povedať, ale nemám vám čo povedať, tak sa pozdrav pekne, Mária, zaželaj im dobrú noc. Ahojte. Veľa šťastia. Ja som, viete, čo chcela vymyslieť? Vlastne takú vec, že vlastne vy by ste nám napísali nejaké otázky a urobili by sme napríklad, keby sa nazberali nejaké otázky, vlastne také videjko, že by sme dali, že otázky a odpovede. Hej Maria, máme toľko fanúšikov, že? Veď ale no tak po mesiaci, Mami, no. Starka, Sveťa, Jakub Lindyš, Ríšo. Ešte niekto sa pozerá? Marina sestra Katka, Marina mamina, Tuška, ona spomínala. Ešte niekto? Píšte otázky. Áno, takže určite vám odpovieme. Otázky. A vlastne urobíme také potom hej, že otázky a odpovede videjko, že vám budeme odpovedať na tie otázky, môžete sa nejaké zaujímavosti. A píšte nám to kde? Na Facebooky? Asi, hej. Alebo môžete aj do komentíkov. Do komentíkov tu dole. A kľudne sa dajte aj na odber. To je vlastne niekde tu. Tu. Alebo tu. Nie som si istá. A takto si Sárinka píše taliančinu. Pekne pri sviečke, ako v 18. storočí. Už len Peroči to má. hej, také. Sárinka, pozdrav divákov. Ahojte. Vidíte? Ja nehľadám výhovorky. Keď sa chce, tak sa dá. Sa veľmi toužila učiť A ja sa celý tak deň. strašne chcem učiť po taliansky, že proste budem sa učiť aj pri sviečke.
Vlastne, keď máte výpadok elektriny, tak prídete na rôzne zaujímavé veci a začnete si opakovať základné javy zo základnej školy. Takže napríklad pozerajte sa. Vidíte, ako sa zmenila ten zraník?